Na savane žije aj... Vyzeráte chutne. Taffety, nerozprávaj sa s cudzími. Jasné. My sa vždy spoliehame len na seba. Deduško! Musím ho nejako zachrániť. Modrý kvet. Vydám sa ho nájsť. Ahoj! Môžeme byť dvojka. Ja som Štetinka a ty si... Taffety. Čauko, Taffety! Tak sa maj, Štetinka. A ja chcem nájsť ten modrý kvet. Ty so mnou nikam nejdeš. Poďme! Hľadáte modrý kvet, že? Tým smerom. Tak ideme. Daj mi pokoj. Nehorí tu niečo? Ojej. Bezbranné zvieratá. Osamelé. Taffety! Som tak rád, že si išiel so mnou. Najväčším dobrodružstvom Tak hor sa za tým kvetom. je priateľstvo. Vždy som chcel mať rodinu. Sám by som to nikdy nezvládol. Taffety a kamoši z púšte. Prepáč, ale to je moja 10. Inak už čoskoro so slovenským dabingom.